Ako namaľovať zimnú krajinku akrylom? Použili sme mini balenia akrylových farieb Sologoja a papier. Ten sme si prilepili voši páskou so zimným motívom. Ako vidíte, začali sme maľovať takéto polkruhy od najtmavšej po najsvetlejšiu. Guľatým štecom sme si potom naznačili v strede biele a plochým štecom domaľovali krajinku. Nakoniec na rad už tradične prichádza VR-ovitý štetec, ktorým sme si nakreslili stromy. Na tie sme vám už dávali tutoriál v predchádzajúcich videách. Teraz sa to líši iba tým, že sme použili bielu a tmavú farbu. Po odtrhnutí pásky máte umelecké dielo na svete.